Takže ahojte milí fanúšikovia, znova opäť sa nachádzame na Sliači v krajskom riaditeľstve, kde idem zase prespať. Som tu s mojou manželkou a skúšam a natáčame nový kit. Uvidíme, ako bude stabilizácia obrazu. Video 4K bude na iPhone, keď sa lepšie započúvate. Elektrika ide, niečo vám ukážem. Svetlo, nepýtajte sa ani ako som to spravil, ani nič. Tu je moja pani manželka z kanála Alexandra Spoilers. Tam máte bunker, tam nejdeme, ale tam smrdí kyanit, tu už cítiť. Môžeme sa ísť pozrieť aj hore, ak chcete. Tu sú naše nové. Toto keď si všimnete, keď vyleziem tu hore, do toho okna sa dostaneme na poštu. Alebo to je ten druhý prípad, horšie, že si papulku rozbijem. Takže nič sa tu nemení stále, neprerába. Z minulej prespávačky to tu ostalo tak, ako to ostalo. Tento hasací prístroj tu ostalo tak, ako má. Táto lopata tu nebola. Naposledy, čo viem. Mierim data je, toto je naše, z minulej prespávačky, s mojou ženou. Krát sme sa presunuli do tohto apartmánu, sem hore. Stále toto ostalo, nič sa nezmenilo. Schránky dve, mám tu niekoho prihodilo. Takže tak, ľudia momentálne vidíte, kde ideme prespať túto noc. Tu je jeden spacák pre moju manželku. To je tu. Tu je druhý spacák, toto je manželkyn, toto je môj. Ideme to otestovať, ak sa bude spať. Pani Andriska, môžete sa aj vyzložiť. Ak chcete, môžeme si ich zapáliť. Lopata sa zíde, môžeme potom zaprieť lepšie dvere. A pri najhľadšom, keď sa sem bude chcieť niekto dostane po tej hlave z prostej kryplnej. No, sa vidíme. Ako ste si nemohli všimnúť, tak nová fatárka, na to ukážem, ako svieti. Je krásne, môžete vidieť aj zábery z inej lampy. Tu je WC takoho. Takže my si zapíname zase. Štvorcové, plošné svetlo. Tu bude tiež vydopakané všetko. Chceš sa toto? Nech sa páči. No a keďže tu je zrkadlo, tak aby ste videli ten môj kit, na ktorý točím, keďže foťák som si nechal doma. Tu ma môžete vidieť.
s mojou ženou. Ja to dopadlo špatne na to. Nie je to dobre zapášené. I dám takové však, áno. Siač kúpila svolen. To nie je také od 12.12.2010 do 2018. Ja, takto sú autobusové spojenia. My sa budeme ísť pozrieť ďalej. Takže si niekto chodí. Naposledy to tu rozbité nebolo. To je čerstvo rozbité. A to už je prázdna lekárnička. Ja som mi pripomínajú tie žalúdky. Čo je to? Nemocnicu? Áno, preboha. Však my také máme, ne? Jo. Také máme. Áno, sa nejaké už nemožné karty. Lekárnička, povedzme čo tu je. Nejaký okres. Tu je žiarovka nefunguje. Ako môžete vidieť. Auto prdele. Naposledy, keď sme tu boli, pozrite si to v predošlom videu, keď sme tu boli s mojou manželkou. Tada, keď sme tu boli s Miloškom, som bol zastračeným, tak ste mohli vidieť, tak ho pozdravujem. Tak pozdravujeme, mohli si vidieť, že tu dvere boli zavreté predtým. Nejaké videnia, asi nejaký honku, niečo. Jo, to boli zavreté. O Krista, to sú pavučiny. Fuj, to sú na to pavučiny. Fuj, No, to sú krásne. nezašam pavúky. Keď sme tu prespávali s mojou manželkou a s dcerou, to nazvala Nicole Urbex, kde tu bol aj náš pes Dusty, No, môže sa jej postaviť. tak sme našli v tejto miestnosti. Krásne zachovali záchod, ako môžete vidieť. Tu vetrika nejde. Ale to je pavučina. Krásna na tebe. Alebo no, nezačnem pavúky sa mi tu, vieš. Tu bol krásna kúpeľňa zachovala, pozrite sa na to. No, to je pekné, že? Donesli si nám vodu ešte. Ospechané. Nech pavučiny. Čo poviete ľudia? Ahojte, ahojte. Ahoj, účes. Díky naspäť. Áno, ako ste si mohli všimnúť od posledného videa zo židovského cintorína, sa trošku zmenil imidž. Aj manželke, aj mne. Manželka tam má prvýkrát v dredy v živote. Jožik mám druhýkrát. A rád by som vedel, že kde sú tu tie rozvodňa elektrická. No a keby teraz cítite to, čo cítime my so ženou, že to vonia ako tráva tu, mališka, tak by si mi dali za pravdu. Aha. To ako môžete vidieť, zabetonované dvere. A hľadajte, ako tu viem, tak bola tohto. Tu boli odvedené dvere. Svetlo nesvietí. Ale sláva, že tu nie sú elektrické rozvodne tak ďaleko. Nie. Kdyby si to zapol, vieš, a skúsil by nájsť elektriku.
dobrý nejde. Tam nejde, tam je pavúk, fuj, ja sa pavúku bojím. Ako všetko. Taký pekný pavúk. Takže ukážeme vám ešte ďalšie poschodie. No, by ste chceli. Vlastne poschodie. Tu je rozvodná skriňa. Toto vám prekryjem, kvôli, aby neboli problémy. Jak to otvoriť? Tak som tu vedel spojať aj elektrinu. A tie nechty si nevšimajte. Sme sa vybavovali, ak si mohli vidieť. Ukážem, tuto klipku asi postačí. Nie, vlastne by sme sa dostali asi stanice takto sem. Ako to je? Aha, takže sem niekto chodí podolko. Niekto sa chodí, aby táto diera nebola. Keď si všimnú, táto tu dierka nebola. Idem vám niečo ukázať, ľudia. Áno, je to tu. Ide. Prvé video, ktoré som točil stajetok, svietil tento čulík, ale nakoniec elektrika nešla. Teraz? Počúvate dobre? Ešte mi trika do telefónu. Počujete to, ľudia? A teraz počúvajte. Tuk! Tu je svetlo. To by mohlo ísť tiež v podstate, ukáže sa. Aj tu ide. Ešte by sa nám toto podarilo spustiť internet káblový tu. Tak by to nebolo na škodu. Krásne grafity. Tu už niekto dojebal oný. Takto krásny drevený. Tada. Môžete vidieť svetlo. Teraz ma to pokazať. Čo povedete, ľudia? Na chvíľku vypneme, nebojte sa. Prej. Či je plný. Plný není. Tu má žena. Môj manžel. STR. A vypneme to tu. Nápadná bude na najvyššom poschodí teraz. Toto vypadá ako telefón. Funguje. Toto všetko vypadá ako optické káble asi na internet. Tak, dobre viem. Koľko dnes tie žiarovky. Ok, boli ľudia, tak sa povedete, aby to krásne svietilo. Čo je to? Dobre, to sa nebudem chytať. To to nerodenia.
aby som sa toho chytil. Týmto by som chcel pozdraviť našu dcerenku z kanála Nicole Urbex. Vám sa či bude toto nočné videjko páčiť. Svojich tatíček natočí. Takisto pozdravujeme Homba Zastratený, Mary Urbex, Urbex Malounek, Davidko, Rodina na Slovensku. A teda. Ale predovšetkým našich českých kolegov, ako boli spomenutí Melounek, Koxíno, zo slovenských divočina na Slovensku. Predovšetkým jasne, že známeho David Urbex. Týmto ťa tiež povedujem svojou manželkou. Nie, to je zlato také rúžové. Celkom zaujímavé. Nie, budeš si kakať. Aj hajzlová kefla z vodu. Kúlo tam hodilo. To nie, to je šťupel korok. Takže ak vám môžem poradiť ľudia, keď nájdete budú takýto krásny zachovalý záchod, vypíme to za to, tu buchne, tuto je oný za to. Dobre, to má byť vypnuté. A chcem to povedať, že keď vám bude treba na veľkú, alebo na malú, Ja si myslím, že ani záchod nepotrebuje. na malú to sa vycíkajte hoci kde tu v budove, ale na veľkú zanechajte to tam hajliku. Tram tadadám. Tuto nepôjde asi. No. Čo je to? No, všade musíš mať elektriku. No a? Ja som elektrikár. Idem ešte pozrieť na to, keď to stlačím, ako to vypadá zde. Blikár, že idem prejsť o toho, na to nefrklo, nefrclo, nekoplo. Možno na to dostala infarkt, keď ma to mala oživovať z kopaného. Necháš to svetlo? Nebo sa prvý nezavádzajú ten min. Nie. Ujde svetlo. Zakazujem sa zapínať. Počujete to? Že mi žena zakazuje zapínať svetla? A tak som si zapol. To mi to zakazuje. Z toho máš Vánoce. Jo, ja mám z toho radosť. A to som malo kedy vidí. V opustenej budove svetlo. Funkčné, ešte keď to viete spojazniť hlavne. No, a ideme sa lepšie pozrieť na to, čo to tu je. Nejaká serverovňa. Pravdepodobne, ale čo to bolo? To boli servery, ako môžete vidieť, napájane na internet. A musí to vypadať zaujímavo zvonka. Svetlo zapnuté v budove pustenej. Krušovice, pivo. To už asi nepôjde. Tu. Uj, to už budeme zapínať. A dobre, to padalo všetko.
Ale to niekto musel násilím roztrtkať. Tuto tiež nebudem zapínať, lebo viem, že to bude tiež funkčné. Toto áno, toto je zaujímavé. Takže toto môžeme skúsiť zapnúť ja. Buď vyhodila sa elektrina, poisky. Toto tu už neudržalo. Môže bolo aj tu funkčné svetlo. Dobre, toto už je prdeli. Tu by to malo byť tiež funkčné asi. Takže to bolo funkčné. Bolo, ale už není. Ale už nie, ako si mohli počuť. Trošku od toho ďalej mohli ste počuť. Prasknú tento xenon, ako sa to volá, táto trubica svetelná. Naproti tesne pri tom blízku bola moja žena, ale to nič sa jej nestalo. To nepotrástlo. Moju mám na zdraví. Žena od nás nebola za to. Nemám. Tu bol trezor, ako môžete vidieť. Na internet. Môžete ma tam pustiť na chvíľu? Nie. A nebola som zamknúť na balkón. No i tam nebude stíhať, tak ujdem z iného balkóna. Počuli ste to? Co to bylo? Poďme na chvíľu, vám padlo to. Čo? Vám padlo na chvíľu. Počujete to aj ľudia? Nebude vtáč. Aha, krásny dravý vtáčik v pozadí, ako môžete počuť. Dravý vtáčik, jo? Jo. No pekne, pekne. Jastrab, neviem, či to bude, ale skôr sova možno. Zlato? Cíti, ako je ten balkón išla trošku do šikma? No. Vidíte, žena sa bojí, ale... Ne, ale je to také spádu, nebudeme vysť. Áno, je to pravda, že cítiš toto spádu. Ja by som to riskol. Poďa, keď si tak všimejte. To aby z roboty neutekol. Presne. Alebo z domácnosti. Tu sme boli. Takže my sa s vami lúčime s mojou manželkou. Takisto ju označením ako zvykne vo videu. My si ideme pripraviť túto peliešok. A ešte pozrieme zábery, či mi niečo nezachytili alebo tak. No. Ahojte, zanechajte like, koment, odber. A ak sa na toto video páčilo, tak kľudne aj zazdieľajte medzi kamarátmi, známymi.